Ok, dámy a páni, idem vám teraz vysvetliť, ako funguje disketa, čiže floppy disk. Dobre, čiže teraz vám toto tu, čo vidíte, je čítač. Ten ešte neviem, ako funguje, zistím a potom vám dám update. Tuto máte potom taký motor, ako viem povedať, ktorý sa točí a on posúva teda ten čítač, aby mohol viacej čítať. Tu je to teda ten floppy disk a ja keď ten teraz dám, tak vidíte, že je tam ešte nejaké miesto. Takže toto sa potom tak hýbe a číta to ďalšie bity alebo kilobajty. Ale iba bity sa mi zdá. A ako viete, má to už megabajt, čiže bity by to malo čítať iba. Teraz to ideme vybrať. To je takéto tlačítko. To som skúšal opravať, ale podarilo sa mi asi tak. Čiže teraz tak. Tak, tuto dole máte niečo ako piston, čo je napríklad v Minecrafte, ale ten nič nerobí, to len posunie teda celú toto vecičko, ktorý držal a ten čítač posunul dole. Tu len proste toto sa pohne. Počkajte, ťažko sa mi to robí s jednou rukou. Vidíte, tu je to teraz a celá vec sa pohla, vidíte. A teraz keď to stočím to tlačítko, pozerajte, ako to sa zdvihne. Vidíte. A to je asi všetko. Jedine, že tu dole máme teda toto veľké ako motor, tu nejak má čítanie, tu máte potom port na to, aby ste dodali do počítača a tu teda LED, že číta alebo funguje. Teraz vám skúsim motor robiť, čiže uvidíme sa neskôr. Dobre. Už som teda vybral, čiže nejak takto to vyzerá. Tu je ten motor, ten sa takto len točí a potom na tej diskete to, on to potom viete, že otáča, vidíte, to sa dá otočiť, čiže on to potom tak otáča s týmto motorom a to je asi všetko, čo vám viem povedať. To tam proste na to, aby ste vedeli, či to fakt funguje a toto iba na toto, aby to čítalo a prenášalo do vašho počítača. Ale to sú také tie staré veci, čiže starý počítač môžem povedať. A tu je ešte potom ďalší ten port, ale to neviem, to je asi na ten potom power a toto na data. A to asi všetko, tu máte rezistory, potom tranzistor, ak si pamätám. A potom tu máte aj na dátu, že tuto jedna má jednu, neviem či to vidíte, jednu má, no ja to nechcem vybrať, ale keď položím to. Tak, už som položil. Proste jedna ide takto sem a ten má asi dolný tento tu, tento dole, tento prvý má tento asi hore a ak chcete asi vidieť, tak poďme to rýchlo robiť teda. Dobre, pomýlil som sa, opačne to je, vidíte, to dolné, ale takto to vyzerá. Tu máte dve také čiarky, tá je, neviem prečo je čierna, ale dobre. A tu dole to isté, proste tak to vyzerá a vidíte, proste toto tu. Čiže tak proste funguje teda floppy disk reader. Ďakujem, že ste kúkali toto video a nezabudnite dať subscribe a like. Čaute.